Milovaní bratia a sestry, drahí priatelia, moje srdce je naplnené veľkou radosťou a vďačnosťou, že ste si urobili dnes ten čas, aby ste si vypočuli odkaz Božieho slova. Už od pradávna sa ľudia snažia nejakým spôsobom od seba odohnať zlo, ktoré sa im stavia do cesty. A na to slúžia aj povery. Veľa ľudí nosila na ruke červenú šnúrku. Množstvo babetiek vidí človek označkovaných týmto nenapadným spojivom s diablom aj v kočiku. Mnohí z vás sedia v kostole v laviciach, možno aj nevedomky spojení s týmto navonok, slabým červeným diablovým pútom. Nevedono, prečo to ľudia nosia a prečo to dávajú aj svojim deťom. Dokonca doniesú aj pokrsti dieťa s uviazanou šnúrkou do kostola. Aké je to jednoduché a pohodlné dať si na ruku šnúrku a uveriť jej, že má uchrani. Táto ochrana nevyžaduje nejakú namahu. Nemusíme sa ničoho zriekať, kajať, spovedať. Diabol to veľmi dobre vie a takto si nás získava. Množstvo ľudí takto rýchlo naláka a odvedie od Boha. Možno nakrátko zmiznú naše problémy, ktoré nás trápia. Diabol nás dobre pozná a vie, ako nás oklamať a čo na nás platí. Pamätajte na to, že ak využívame pomoc Svätého Ducha, nečakáme potom pomoc od Boha. Nedá sa slúžiť dvom pánom. Buď slúžime Bohu, alebo mamone. Je len na nás, ako sa rozhodneme. Boh nám dal slobodnú vôľu. Veríte, že kúsok červenej šnúrky má tú moc uchrániť vás pred zlom a útokom diabla, či to pomáha proti urieknutiu a negatívnej energii? Necháte sa tak ľahko ovplyvniť, slepo vytiahnuť masou ľudí, ktorá udáva nejaké pravidlá, normy, určie, čo je dobré a čo zlé, čo sa nosí a čo nenosí? Chcete byť silou, mocou a nevystrčať stavu? Nezáleží, aj keď tým popretie Krista aj to, čo vyznávate svojou vierou v trojjediného Boha? Problém nie je v šnúrke, ale vo viere, prečo ju nosíme. Je to povera, pretože ochranu pred zlom zverejňujeme predmetu, ktorý túto moc nemá. Keď nosíme šnúrku s týmto účelom, pripisujeme jej moc, ktorú nemá. Tú moc má Boh. Ja som Pán Boh tvoj. Takže nosenie amuletov, čarovných a magických predmetov, teda aj červenej šnúrky, ktorej pripisujeme istú moc, je vážnym hriechom proti prvému Božiemu prikázaniu. Kresťan má dosť prostriedku na ochranu pred zlom. Sú to modlitby, pôst, pokánie.